Najťažšia trasa, adrenalín, boľavé nohy, ale aj poriadne dobrodružstvo a nádherné výhľady. Poďte sa s nami pozrieť na slovinský Matterhorn. Čaute. Čaute, vitajte v Slovinsku a my už začíname dnešnú túru na Jalovec, čo je 6. najvyšší vrchol v Slovinsku. Inak sa nazýva aj slovinský Matterhorn. Je to fakt veľmi pekná hora a my sme plní očakávaní, čo dnes zažijeme. Zvolili sme turistický okruh, ktorý zaberie pravdepodobne celý deň a vyrazili sme zo sedla Vršič, tak si to poďme postupne ukázať. V Slovinsku nie sme prvýkrát, už sme tu pred pár rokmi boli a pobehali sme tu celkom dosť. No a našu túru začíname zo sedla Vršič, ktoré sa nachádza vo výške 1700 metrov nad morom cca. A dá sa naň výjsť v pohode autom, zaparkovať. Sú aj platené a neplatené parkoviská. No a toto sedlo je ideálne na rôzne túry. Fakt je ich tu mnoho, náročné, menej náročné. Myslím, že každý si vyberie to svoje. A odtiaľ máme aj video, robil ho Tomáš, išiel na Slemenovú špicu, čo je fakt taký nenáročný vrchol a myslím, že ho každý v pohode zvládne. My sme absolvovali pred pár rokmi aj Feratu, Malá Mojštrovka, takže fakt tých túr tu je nespočetne veľa. No a teraz sme sa rozhodli ísť na trošku väčšiu túru na Jalovec. Po hodinke sme došli na toto razcestie, odkiaľ sa dá ísť na spomínanú Slemenovú špicu a takisto tu vedie chodník na Malú Mojstrovku, veľmi peknú feratu, ktorú Viktor spomínal. No ale my sa presúvame do doliny Tamar, značka píše 1:30 a vlastne dolina Tamar bude tá dolina, ktorou sa vyberieme hore na vrchol Jalovec. Schádzame strmo dole do doliny Tamar, takže potom si tie výškové metre ešte budeme musieť vyšliapať, ale tie výhľady stoja za to. Pozrite sa, ako na dlani tento nádherný kopec Jalovec. Konečne sme doklesali, nachádzame sa pri dome Tamar, kde sa dá zakúpiť aj občerstvenie. No a odtiaľ už ideme hore, Jalovec, takže opäť stúpanie. Bude to hore ešte 1500 výškových metrov. Značka píše 6 hodín, ale tak ja verím, že to nebude tak dlho trvať. Takže poďme na to, aby sme to stihli. Na Jalovec vedú rôzne cesty, no a my ideme jednou z najkrajších, ale zároveň aj najťažších ciest dolinou Tamar. Dá sa tu dostať dvoma spôsobmi, tak ako sme išli my zo sedla Vršič, ale v podstate my sme sa museli až sklesať, alebo z Kranskej gory, kde sa vlastne zaparkuje auto a ide sa priamo hore tou dolinou. Na Jalovec vedú aj ďalšie cesty samozrejme a jedna z takých najkratších a najľahších je tá, ktorou pôjdeme dole. Takže sami sme zvedaví, ako to dopadne.
Otvorili sa nám výhľady do doliny. Nachádzame sa už pod Jalovcom a z dola to úplne vyzerá ako nejaký druhý Matterhorn. Fakt je tá hora obrovská a pripomína aj trošku taký kryštáľ. Všeobecne tieto Jurské Alpy sú špecifické tým, že majú veľmi hlboké doliny a do tých kopcov idete z nízkej nadmorskej výšky, takže naberú sa aj celkom slušné výškové metre. Tie stúpania veru nie sú zadarmo, paličky veľká pomoc v tomto prípade. No a vystúpili sme až na raz ceste a máme dve možnosti. Buď vystúpať na Jalovec cez Jalovskú Škrbinu aj stadiaľ, alebo ísť na Jalovec cez Kotovo Sedlo tadiaľ. Cez Kotovo Sedlo vedie aj ferata Bečková a cez Škrbinu je to o niečo kratšie, ale zás o dosť strmšie, padajú tam aj skaly. V tom sedle sa môže vyskytovať sneh a ešte aj teraz v lete. Takže je to trošku dilema, kadiaľ sa vybrať, ale asi zvolíme predsa len tú Jalovskú Škrbinu, keďže nemáme tu ani feratové sety a je to kratšie, takže ideme to preskúmať, snáď to dáme. Tak túra to rozhodne nie je zadarmo. Ideme alpským, klasickým súťoviskom a myslím, že bez palíčiek to tu je veľmi problematické, takže rozhodne odporúčam mať paličky a tieto bežecké leky mi neskutočne pomáhajú teraz, že sa viem o nich pekne zaprieť. A som rád, že som si tiež zobral aj tieto trailové bežecké topánky, ktoré majú dobré drápy a celkom ma držia na tej súti. Fakt to nie je zadarmo. Celkom začíname chápať, prečo to je najťažšia cesta na Jalovec. Ono to vôbec nie je až tak ďaleko, ale proste keď ideme cez to súťovisko, tak si pripadáme ako v nejakom snehovom poli, ktoré musíme prekonávať a ide sa veľmi ťažko. Takže teraz už len zdolať tento kúsok, nezdá sa to, ale bude to náročné. Touto štrbinkou dúfam, že to šťastne dôjdeme a nič na nás nepadne, tak poďme ďalej. Tak ako sa ti ide, Veronika? Extrém. Asi najťažší terén, aký som turisticky šla. Takže asi ťažší ako nejaká ferata. Není mi všetko jedno, tiež stačí jeden chybný krok a letíš tou súťou. No uvidíme, čo nás čaká v tej štrbine ešte. Asi nebola správna voľba ísť cez Škrbinu. Mali sme ísť cez to Kotovo Sedlo. Ale už keď sme tu, dole by to bolo 100 razy ťažšie, takže už nám ostáva ísť iba hore. Celý čas teraz rozmýšľam nad tým, že aký je človek maličký v týchto obrovitánskych horách proste. Úplne, že nič, zrno. Proste rešpekt treba mať vždy. Tak. No dobre, poďme to dobojovať. Toto je extrém. Fú. Hore na Jalovec vedú dve cesty odtiaľto. Ozebníkom, tiež takou štrbinou, alebo Jaloveckou štrbinou, tak ako ideme my. A fakt strašne ťažké. Museli sme prejsť cez takú kamennú lavínu, tam sa úplne stratil chodník a už sme mysleli, že ani neprejdeme. Horko ťažko sme prešli a fakt veľmi náročné. Nikomu neodporúčam ísť touto cestou na Jalovec. My sme
Vedel som, že to je ťažká cesta, ale nemyslel som si, že to je až tak ťažké. Bol to extrém, ale našťastie sme úspešne v Jaloveckej štrbine. No a teraz musíme obísť túto horu, ktorá sa nachádza pred Jalovcom a vlastne z opačnej strany vyjdeme hore až na Jalovec. Takže ešte celkom štreka, ale terén vyzerá, že to už bude lepší. Dúfajme. No, môžete vidieť tú súď a toto úplne najviac vyčerpáva. Máme 14:20 a my nie sme ešte ani na vrchole. Toto sa nám ešte asi nikdy nestalo. No, stalo naposledy pri útulni. Ako to bola tá útulňa? Útulňa Jana Kruteka. Tak tá nás dala dole a dnes asi bude už pokračovanie Jalovcom. Prišli sme do Jaloveckého sedla, no a pred nami sa už objavila majestátna hora. Pozrite sa na to, ostávajú nám ešte celkom slušné výškové metre, tak snad to zdoláme. Poďme na to. Záver je dosť zdĺhavý. Myslíš si, že už si na vrchole a stále chodník vedie ďalej. Ale vrchol je už tam. Sme na dobrej ceste. Vidím vrchol. Sme tu ľudia. Tak toto je masaker. Pozrite sa. Král. Jalovec. To nie je Triglav tu na skutočný král, to je Jalovec. Právom si myslím, že toto je kráľ Julských Alp. Máme pomaly 3 hodiny, nemôžeme očakávať krásne počasie, prišiel mrak, tak snáď sa nám to otvorí ešte a ukážeme vám nejaké výhľady. Na Jalovci nás zastihla hmla, ale vrchol zdolaný 2645 metrov nad morom. No a zišli sme už trošku smerom naspäť a otvorilo sa nám to. Tu nádherne sa týči vrchol Mangart, ktorý je tiež taký veľký velikán Julských Alp a boli sme tam pred 4 rokmi, určite odporúčam. Mohutná hora. Tu je v podstate dolina Korytnica a ten Jalovec sa vypína nad 3 takými väčšími dolinami. Korytnica, Plánica alebo Tamír a dolina Trenta, ku ktorej budeme smerovať práve my. No a ukázali sa nám tu akurát krásne výhľady, slnko zasvietilo, dočkali sme sa a ako na dlani máme všade navôkol celé Julské Alpy. Tam je aj strecha Slovinska, Triglav. Proste nádhera. Toto sme potrebovali na dobitie batériek a na dobitie energie na cestu dole.
Čo sa týka turistiky v Slovinsku, tak treba si extrémne dávať pozor na to, kam zabočíte, pretože všetky chodníky sú tu značené červenou. Čiže vždy sledovať mapy, stále sú tu len červené značky a sem tam je napísané, kam tá trasa smeruje, ale väčšinou sú to len takéto červené kolieska, prípadne šipky. A my teraz pokračujeme po podvršok Špička a smerujeme do doliny Trenta. Môžete vidieť, že aj táto cesta z doliny Trenta je celkom náročná a stúpavá. Proste fyzickému zničeniu sa asi človek nevyhne, ale veľa robí to, že tu už nie je tá kamenná súť a hore sa dá ísť relatívne v pohode, aj keď sa človek zadýchčí. Takže jalovec určite nebude zadarmo zo žiadnej strany. Oddychujeme, trošičku naberáme energiu, vychutnávame výhľady, slnečko nám zasvietilo na okolité štíty, Triglav je momentálne v mle, ale ostatné máme úplne parádne viditeľné. Myslím, že môžeme túto prestávku trošku využiť na pár info ku výbave. Áno, tak v podstate išli sme to speedhajkovo, tak ako minulé video na Bystru. Ja si myslím, že toto sa speedhajkom nazvať nedá, keďže výškové metre tu ubiehajú extrémne pomaly a kilometre ani nehovorím. Ale dobre, ideme takto na ľahko a myslím, že sme dobre urobili, že ideme na ľahko, lebo trepať sa tu s ťažkým batohom by bolo za trest. Tak ale človek tu pocíti proste, že keď má ľahký batoh, ľahké topánky a ľahké paličky, proste o mnoho lepšie sa ide do toho kopca, možno by sme neboli ešte ani doteraz hore. Presne tak, ale netreba to každopádne podceniť a myslím si, že základom na takúto alpskú túru je kvalitná, dobrá obuv. A čo si dnes zvolil? Ja mám topánky od Innovatu, Rocklighty, jak sa to volá? Rocklight, ty máš tú verziu G320. G320. A ja mám už moje ročné, alebo skoro dvojročné G270. A nie sú to hoci turistické topánky, ale tieto boty mám už otestované a perfektne držia na skale. Majú poriadne špunty na podrážke, čiže hodia sa aj na takúto túru a takýto výšľap, hlavne keď chce byť človek rýchly a chce mať takú ľahkosť v nohách. Áno, ty si ma inšpirovala, aby som si tiež zaobstaral tieto topánky. Je to vlastne premiéra týchto topánok, nemal som ich ešte obuté a rovno som si ich zobral na jalovec a musím povedať, že ako keby som ich nosil celý rok. Úplne sa mi ide pohodlne, žiadne otlaky a v podstate už šlapem celý deň. Fakt je cítiť aj to tlmenie, že vlastne tie skaly vôbec nejako necítim. A ja si myslím, že to je fakt ideálna topánka aj na takúto turistiku, lebo má špunty a takisto je aj dostatočne pevná. Nie je to úplná tá pevnosť ako turistická topánka, ale keď je človek vychodený, tak ako my, tak pre nás to už je prakticky aj lepšie. Áno, a hlavne drží na skale. Hej. A má aj vlastne ochránenú špičku, čiže aj keď zakopnete tu o skaly, poriadne ich už máme okopané, ale tie topánky držia, sú celé. Takže toľko k botám. Celkovo od Innovatu už máme viaceré topánky oskúšané a sme s nimi veľmi spokojní, takže možno ak by vás zaujímalo, môžeme pripraviť aj nejaké video k tomu, alebo článok k rôznym modelom topánka. Ja na tieto budem písať test, tak si ho o 2 mesiace môžete prečítať, keď spravím. No a ešte k tej výbave doplním, nebudeme tu obkecávať všetko, ale základom teda kvalitné topánky, ktoré vás podržia a určite vždy na takéto túry či už Dolomity alebo Slovinsko, už sa mi to viackrát potvrdilo, že paličky sú záchrana a veľká spása a hlavne na tých sutinách, ktoré sa tu často vyskytujú. Áno, my používame bežecké leky karbónové, sú síce drahšie, ale my už ich máme fakt 3-4 roky a zatiaľ nám veľmi pomohli. Plus vlastne hydrovák, 2 litre vody, jonťák, vzadu mám ešte Karpos Lodrain, aj nohavice, aj bundu, ty máš Lot Evo, batoh a
vystačíme si celý deň. Dostatok hlavne tekutín, jedla a dáme to pekne. A hlavne si pozrieť pred túrou počasie. My máme to šťastie, že dnes je to úplne bez búrok a nehlásia žiadne extrémy. No dobre, oddychol si? Áno, ešte by som doplnil, že hlupí majú šťastie, že lebo my sme vyrážali fakt neskoro na takúto túru a kebyže sú búrky, tak máme tu celkom problém podľa mňa. Takže toto sme veľmi, veľmi podcenili. Mysleli sme si, že to dáme oveľa rýchlejšie, ale opak bol pravdou. Proste nás to zdrtilo masakrálne. A už teraz máme 16:50 a na Vršič to je ešte nejaké 2-3 hodiny. Takže prídeme až v noci. Ešte, že som zobral čelovku, hej, že? Ty si zobral? No čelovka musí vždy byť takisto v batohu. A lekárnička, takže... Dobre. Poďme, aby sme to stihli do zatmenia. Ono samozrejme s tými topankami je to tak, že pokiaľ máte takéto trailové bežecké, tak na takýchto drsných skalách sa vám aj rýchlejšie opotrebujú, čiže už je to na tom zvážení, ako chcete ísť. Ten zostup ide ozaj extrémne pomaly, ale myslím, že najhoršie máme za sebou. Nachádzame sa pod touto horou Špiček. Po ňou je aj taká chata, alebo útulňa. No a my už ideme smerovať smer Vršič. Máme tu šípku Vršič, takže pôjdeme tak po vrstevnici traverzom naspäť do sedla Vršič. Dúfame, že to už dobojujeme, ale opäť tu vidím nejakú sutinku, takže asi to nepôjde veľmi rýchlo. Zostupujeme, traverzujeme a z tejto strany to je strašne zdĺhavé. V podstate tu idete dlhé kilometre traverzom, až kým sa dostanete do nejakého pásma, kde už tie hory vidno lepšie. A z tejto strany ten jalovec je, by som povedal, obyčajnejší. Z tej druhej strany pripomína fakt taký Matterhorn, taký kryštál a je to krajšie. Takže ja som aj rád, že sme išli tamto stranou, ale musíme si to odmakať. Taký je život. Tak, keď pozriete na nás, vidíte, že máme dosť. Akože táto túra bola masaker. Aspoň 3 mesiace nechceš na túru aktuálne. Celkovo to bolo dĺžkovo v pohode 20 km, prevýšenie 2250 výškových, ale čo nás dostalo, tak bol ten terén a tá cesta, viete ktorá. Ten terén ako urobí strašne veľa. Takže tak, niekedy to nevyjde podľa predstav, ale za to si myslím, že zážitok brutálny. Áno. A akože podľa mňa to stálo za to. Krásna túra. Určite. Celkový čas 11 hodín a lúčime sa. Na čo budeme spomínať, keď budeme starí? Tak. Čaute. Čaute.